pripravovali na tento zápas dosť ťažko, pretože máme 3 prehry za sebou. Uvidíme, čo táto príprava nám dala. Samozrejme, tak ako aj domáci, aj my, je to šport a prišli sme sa snažiť vyhrať a odčiniť tie naše prehry. Čaká nás posledný zápas jesenej časti. Posledné zápasy našich chlapcov ukázali ich kvalitu futbalovú, dostavili sa aj výsledky. Ja si myslím, že aj keď zápas nebude ľahký, ale dočkáme sa zaslúženého víťazstva, body ostanú doma a diváci budú odchádzať spokojní z tohto zápasu. Mnohí chlapci nám dnes chýbajú, ale tí, čo nastúpia, podajú zodpovedný výkon a dúfam, že sa spolu budeme tešiť na to víťazstvo.
Tak v prvom rade gratulujem domácim k víťazstvu zaslúženému, jednoznačnému, lebo tak ľahko, ako my dostávame góly a pripravíme sa o dobrý výsledok, tak to je asi nejaké toho roku pravidlo. Z toho titulu neviem, či domáci budú mať ešte tak ľahký zápas a tak ľahko budú dávať góly, pretože fakt naša defenzíva absolútne nefungovala, nedostupovali sme hráčov. Napriek tomu sme sa snažili niečo s tým výsledkom zrobiť, lenže už potom, keď sú ťažké nohy, je ťažká hlava, už potom aj v útoku pri nepriaznivom výsledku sa dávajú ťažko góly. Pár šancí sme sa tam vytvorili, ale výborný domáci brankár nám nedovolil sa dostať do hry. Dúfam, že je v poriadku, mal tam jeden taký nebezpečnú vec. Bol by som nerad, keby sme my zranili brankára, ale dúfam, že je v poriadku. Chcel by som ešte pogratulovať ešte raz domácim a za dobré pohostenie a za krásnu kulisu. Je tu krásna atmosféra, ľudia pozbudovali a bavili sa tým futsálom. Takže pre nás to nie je ideálne, ale keď sa z pohľadu futsalu a reklamy futsalu, myslím, že to bolo všetko v poriadku. Z pohľadu výsledku by sa zdalo, že zápas bol ľahký, ale opakujem, veľmi ťažký zápas, kde chlapci siahli na dno svojich síl. Spravili všetko k víťazstvu, dosiahli víťazstvo v ťažkom súboji, kde super sa ukázal ako zdatný manšaft a tešia nás body, ostali doma. Diváci môžu byť spokojní a my takisto, že posledný zápas jesene skončil našim víťazstvom a tou cestou chcem aj chlapcom poďakovať za výkon a za bojovnosť, ktorú ukázali v tomto zápase. Keď nie.